Dear colleagues and distinguished guests. Milí kolegovia, vážení hostia, dobrý deň. Volám sa Shona von Blixen, som z Rady štátov Baltského mora a je pre mňa veľkým potešením, že sa vám môžem prihovoriť. Nemôžem tam byť osobne, ale verím, že môj príspevok bude informatívny a aj inšpiratívny. A čo by som dnes teda chcela urobiť, je predstaviť vám model Barnahus, presvedčiť vás o jeho výhodách pre profesionálov ako aj deti a poskytnúť vám nástroje, ktoré môžete používať vo svojej každodennej práci s deťmi a pri presadzovaní neustáleho rozvoja vašej národnej legislatívy a praxe. Ale najprv by som vám chcela niečo povedať o sebe. Rada štátov Baltského mora je medzivládna organizácia. Máme 11 členských štátov plus EÚ, ktorí sa rozhodli, že na čo sa chcú zameriavať, na čom chcú pracovať ako susedia, teda zdieľať najlepšiu prax a spolupracovať na aktivitách, ktoré prinášajú nejakú pridanú hodnotu v našom regióne. Ja pracujem pre útvar zameraný na deti v ohrození, kde sa snažíme naplňať víziu pobaltského regiónu ako oblasti bez násilia na deťoch. A preto aj spájame takých ľudí, ako ste vy. To sú odborníci, profesionáli, zákonodarcovia, ktorí sa snažia podporovať deti a poskytnúť im bezpečné prostredie. Navzájom zdieľajú skúsenosti, vymieňajú si poznatky, vypracúvajú usmernenia, dohadujú sa na štandardoch a odporúčaniach a v takom ústredí je naša expertná skupina, ktorá má vysoko postavených úradníkov z 11 členských štátov. Pracujeme na rôznych dôležitých témach, ako je preniesť zákaz telesných trestov z legislatívy do praxe, tiež podporovať koniec obchodovania s deťmi a ich vykorisťovanie a tiež vytvorenie modelu Barnahus po Európe. A za posledných 20 rokov náš pobaltský región sa stal známym ako taký priekopník, modelový región a sme skutočne privilegovaní, že môžeme zdieľať skúsenosti s mnohými krajinami Európy, vrátane vás zo Slovenska. Vo všetkých oblastiach sa snažíme dať prioritu tomu, že načúvame dieťaťu, aby tá perspektíva, aby ten pohľad dieťaťa bol skutočne v centre všetkého, čo robíme. A to platí aj pre model Barnahus, ktorý je vyvrcholený všetkých týchto snách a tohto konceptu. Barnahus je vlastne ako keby taký úrad, taký priestor, kde deti môžu ísť, kde povedia o týraní, ktoré zažívajú. Povedia to mnohým ľuďom, ale koordinovaným spôsobom. Je to v prostredí, ktoré je vytvorené práve pre nich. A v takom procese, ktorý je tiež vytvorený na to, aby zabraňoval traumatizácii a opätovnej traumatizácii, je to tiež proces, ktorý samozrejme potom spĺňa požiadavky trestného konania a konania, ktoré je zamerané na ochranu detí. Čo to všetko znamená? To znamená, že vlastne OČTK, sociálni pracovníci, zdravotní odborníci spolupracujú pod jednou strechou, aby poskytli prístup k spravodlivosti a starostlivosti pre detské obete a svedkov násilia. A teraz možno, že rozmýšľate nad tým, prečo a ako by profesionáli súhlasili s tým, že budú pracovať vlastne multidisciplinárnym spôsobom. Aká je výhoda takejto zmeny? Pozrime sa na to z pohľadu dieťaťa. Typická skúsenosť trestnoprávneho konania alebo sociálneho konania je často chaotická, traumatizujúca a zdĺhavá. Takto môže vyzerať ten typický proces bez modelu Barnahus. Máme tu malé dievčatko, volá sa Robin, má 5 rokov. A odkedy povedala svojmu učiteľovi, že ju doma ju týrajú, až kým nedostala pomoc, tak musela rozprávať s 15 rôznymi ľuďmi o tej istej udalosti. Pozrime sa na takéto citáty. Čo vlastne znamená takýto proces pre dieťa? Chcela som už, aby to bolo za mnou, aby som mohla normálne žiť. Ale trvalo to mesiace a mesiace, kým sa tak skutočne stalo. Cítila som sa, že chcem prestať, že sa chcem vzdať, pretože
Bol to pre mňa chaos už strašne dlho. A prečo sa vy, dospeláci, neporozprávate navzájom? Deti často hovoria, že ľutujú, že vôbec niekomu niečo povedali. A to je samozrejme presný opak toho, čo chceme. Pretože vieme, že detské obete a tiež svedkovia násilia potrebujú povedať svoj príbeh dospelým, ktorým dôverujú, aby mohli dostať podporu, aby mohli výjsť z tej situácie, aby sa mohli zotaviť z toho, čo sa stalo. A už ani nehovorím o tom, že skutočne takýto zdĺhavý proces otvára dvere tomu, že potom svedectvo dieťaťa nebude prípustné na súde, pretože uplynulo príliš veľa času, pretože si nepamätajú všetky detaily, pretože možno dieťa rozprávalo už s príliš veľa ľuďmi, ktorí možno aj povedali tomu dieťaťu, čo majú povedať, ale možno nevedomo sa nejak pýtali nesprávne otázky a takto vlastne poškodili dôkazy. A skutočne je to veľmi, veľmi dlhé čakanie pre dieťa. Máme tu ďalší citát. Ako som čakala na súdny proces, tak môj život sa doslova zastavil. Takže vrátime sa k tomu dôvodu. Prečo profesionáli z rôznych odborov a útvarov súhlasia s tým, že zmenia svoj spôsob práce, aby pracovali pod jednou strechou multidisciplinárnym spôsobom. My sme počuli, ako mnohí profesionáli v mnohých krajinách nám povedali, že vedia, že potrebujú zmeniť spôsob, akým pracujú, že by mali teda urobiť niečo iné, aby podporovali najlepší záujem dieťaťa a záujem, aby bolo dieťa vypočuté a dostalo informácie. Možno, že aj vy máte takýto pocit, ale samozrejme je to komplikované. Vedieť, ako urobiť takúto zmenu, ako by tá zmena mohla vyzerať a ako všetkých presvedčiť, že treba postupovať spoločne. Tak pozrime sa teda, že ako by mohol vyzerať takýto nový postup znova v očiach Robin, toho malého dievčatka. Tu v tomto príklade vidíme, že odkedy povedala učiteľovi, že jej ubližujú doma, až kým dostala pomoc, tak sa musela porozprávať iba s 3 rôznymi ľuďmi. A pozrite sa, že ako vyzerá šťastne, hovorí, že toto miesto je skutočne úžasné. A ja viem, že možno to vyznie aj trošku hlúpo, ale pravdu povedia áno, niekedy aj počujeme od tých odborníkov, že niektoré deti sa pýtajú doslova, kedy sa môžu vrátiť a hrať sa so svojimi novými priateľmi v Barnahuse. A už som predtým povedala, že áno, je možno trošku komplikované vedieť, že ako urobiť tieto zmeny, ako by tieto zmeny mohli vyzerať a presvedčiť všetkých, že treba postupovať spoločne. Ale našťastie je teraz veľa krajín, ktoré už zmenili spôsob, akým pracujú. Môžete sa na to pozrieť ako príklad. Napríklad Island bola prvá krajina, ktorá začala takto fungovať v Európe. Inšpirovala sa podobným konceptom z USA. Tam sa to nazýva vlastne detské advokačné centra. Potom mnohé škandinávské krajiny pokračovali alebo nasledovali tento príklad. A samozrejme aj prispôsobili tento systém svojim právnym a sociálnym požiadavkám. Ale ešte dôležitejšie je to, že aj vy máte vlastne susedné krajiny, ktoré zmenili spôsob, akým pracujú a ktoré sa snažia napredovať v zavádzaní tohto modelu. Tu vidíme, ako funguje Barnahus, alebo teda podobné modely. Samozrejme, ako som povedala, každá krajina má nejaký ten svoj prístup, ale tu vidíme základ. V prvom rade, pod jednou strechou, kde prebieha vlastne vyšetrovanie sociálnych orgánov, ako aj trestnoprávnych orgánov. Ich aktivity sú koordinované. Majú plánovacie stretnutia, aby zozbierali všetky potrebné informácie o tomto dieťati a o tom prípade, aby naplánovali pohovor, respektíve vypočutie a ak je tam potrebná aj nejaká špeciálna podpora. Tom výsluchy sa vykonávajú v Barnahuse. Nahrávanie týchto výsluchov predstavuje skutočne dôležitú súčasť modelu Barnahusu, pretože to podporuje tie jednotlivé orgány, ktoré sú pod touto jednou strechou a takto sa dáva vlastne čo najlepšia príležitosť dieťaťu, aby bolo vypočuté, aby bolo svedectvo akceptované na súde a aby nemuselo aj to dieťa ísť na súd. Výskumy ukázali, že opakované výsluchy môžu byť traumatické pre dieťa a spôsobovať opätovnú traumatizáciu. To môže byť ešte oveľa viac škodlivé pre dieťa, než to samotné týranie. A tak sú potrebné takéto špeciálne opatrenia, aby deti mali príležitosť
poskytnúť dôkazy, čo najmenej krát v prostredí, ktoré je emočne a fyzicky bezpečné a zároveň vlastne, aby sa neohrozil úspech trestného vyšetrovania. Barnahus zabezpečuje všetky tieto aspekty. To znamená, výsluchy sa vykonávajú v prostredí, ktoré je priateľské pre dieťa, kvalifikovaným personálom, je výsluch adaptovaný na každé dieťa, postupuje sa podľa protokolov a praxe založenej na dôkazov. Multidisciplinárny tím pozoruje výsluch vlastne z ďalšej miestnosti, výsluch sa nahráva. Vidíte, že je tam taký súkromný priestor pre tento výsluch. Je to prostredie, v ktorom sa dieťa môže cítiť pohodlne a napravo vidíme vlastne túto miestnosť, takú pozorovaciu, ak môžu sa navrhnúť nejaké dodatočné otázky, ak niečo vyvstane počas výsluchu. Samozrejme, vždy sú zabezpečené aj práva obžalovaného, respektíve teda obvineného a na spravodlivý proces a tzv. Princíp rovnosti zbraní. Napríklad zástupca obhajoby môže byť prítomný v tejto pozorovacej miestnosti, môže sa pýtať otázky alebo sa môže vyžiadať dodatočný výsluch. A chcem zdôrazniť tu, že sú tu kľúčové spoločné kritéria tohto modelu, ktoré zaručujú dôkazovú hodnotu výpovede dieťaťa a aby teda dieťa nemuselo opakovane vypovedať počas súdneho procesu. Vidíme tu napríklad, čo Lily povedala o svojej skúsenosti o výpovedi na súde. To, čo sa mi stalo na súde, bolo horšie než samotné týranie. Nedávno sme sa rozprávali so sudcom z Islandu, ktorý pracoval už na takýchto prípadoch týrania detí veľmi dlho a z pohľadu sudcu cieľom výsluchu je dostať sa vlastne k jadru veci. Čo sa skutočne stalo? A ten človek videl skutočne na vlastné oči ten rozdiel medzi svedectvom detí predtým, než bol zavedený model Barnahus na Islande a potom. A z toho, čo videl vlastne to, že deti, ktoré sú na súde, ktoré vypovedajú, sú skutočne pod takým stresom, že často je pre nich ťažké povedať o všetkom. A tie deti, ktoré využívajú model Barnahus, sú oveľa uvoľnenejšie, majú to správne nastavenie, to správne prostredie a podporu, aby povedali to, čo sa stalo, tak, aby to bolo prípustné ako dôkaz na súde. A takto sa skutočne dá dostať k jadru problému. A skutočne je tiež veľká výhoda to, že Barnahus umožňuje výsluchy, aby sa urobili čo najskôr. Často je to do niekoľko dní alebo do niekoľkých týždňov od prvého nahlásenia. Netrvá to mesiace alebo roky, kým sa vlastne ten prípad dostane na súd, ak sa teda vôbec dostane na súd. A to chráni dôkazy tým, že sa vlastne zachytí ten príbeh čo najskôr a poskytuje všetky informácie tomu multidisciplinárnemu tímu, aby mohli poskytnúť potrebnú službu alebo podporu. A samozrejme, trestnoprávny proces je iba jednou časťou skladačky a potom ten proces ochrany dieťaťa a zotavenia sa je rovnako dôležitý. Dokonca aj v prípadoch, ktoré sa nedostanú na súd. Psychologická podpora je preto kľúčovou zložkou služieb, ktoré sa poskytujú v Barnahuse, vrátane krátkodobých aj dlhodobých terapeutických služieb. A to by malo byť dostupné pre deti aj pre neohrozujúcich členov rodiny. Sú tu 4 kľúčové aspekty, pokiaľ ide o poskytovanie terapeutických služieb, a to je zhodnotenie alebo posudok a liečba sa bežne poskytuje. Potom samozrejme personál musí mať špecializovaný výcvik, musí byť odborne pripravený, informácia a podpora sú poskytované deťom a rodinným členom a tiež zásah v prípade krízy. A výskumy aj skúsenosti ukazujú, že efektívna liečba môže minimalizovať negatívny sociálny, emocionálny a vývojový dopad traumy na dieťa, čiže liečbu treba, alebo takú terapiu treba poskytnúť čo najskôr. A keď už hovoríme o tomto, tak môžeme povedať, že máme buď priamo u nás, alebo prípadne, ak sú to komplikované prípady, tak v nemocnici sa teda poskytujú
poskytujú takéto zdravotnícke služby a tieto zdravotnícke teda služby alebo zhodnotenie by sa mali vykonať, pokiaľ je to možné, v ten istý deň, alebo teda to zdravotné vyšetrenie by sa malo vykonať v rovnaký deň, ako je výsluch a mal by to robiť samozrejme odborne kvalifikovaný personál. Dôležité úlohy sú v prvom rade naši zdravotníckí odborníci poukážu na to, že ak je teda nejaké dieťa, ktoré navštíví Barnahus, že či je to teda dieťa, ktoré je ohrozené násilím, pretože sú rôzne formy zneužívania a zanedbávania, ktoré môžu prebiehať súbežne, ale možno, že pri tom zdravotnom vyšetrení nemusia byť ľahko zistiteľné. A tiež samozrejme, je to veľmi dobrá príležitosť zistiť, v akom fyzickom stave je dieťa a zabezpečiť, že dieťa dostane tú starostlivosť, ktorú potrebuje. Po druhé, forenzné zdravotné vyšetrenie môže niekedy odhaliť dôkazy, ktoré môžu byť poskytnuté súdu a buď teda priamo u nás, alebo v nemocnici sa využíva špecializované vybavenie a špecializovaný odborne kvalifikovaný personál. A po tretie, možno to je aj najdôležitejšie, je poskytnúť také uistenie. Povedať tomu dieťaťu, že jeho telo je dokonalé, že nemá nejakú pečiatku na hlave, ktorá by ukazovala, že bolo sexuálne zneužívané, že je vlastne to dieťa ako keby poškodené. A to je dôležitá súčasť toho procesu liečenia, zotavenia sa pre mnohé deti, pretože sa stretávame s odborníkmi, ktorí aj hovoria, že a hovoria tým deťom po zdravotnom vyšetrení, že sú v poriadku a vidia, že tie deti, skutočne je to pre nich taký transformatívny moment, keď to počujú. A je to samozrejme aj uisťujúce pre rodičov, aj keď možno, že prokurátor nezískal nejaké dôkazy, tak je to dobrá situácia, alebo aspoň je to taká pomoc pre dieťa. S mnohými expertmi, s ktorými hovoríme, vidíme, že je potrebné rozprávať o týchto veciach medzi rôznymi profesionálmi, aby sa ukázala, aká je hodnota zdravotného vyšetrenia pre všetkých zapojených do tohto procesu, že to nie je traumatizujúce pre dieťa. To, čo som vám zatiaľ prezentovala, je založené na najlepších príkladoch praxe, ktoré zatiaľ poznáme a je to len vrchol ľadovca. Môžete sa pozrieť teraz na také zhrnutie všetkých našich štandardov, ktoré pokrývajú to, ako by takáto organizácia sa mala založiť, aké školenie a tréning je potrebné pre zamestnancov, ako zaviesť alebo zapojiť širšiu cieľovú skupinu, ako vyzerá formalizácia postupov, ako vlastne vyzerá ten priestor, kde sa nachádza, ako sa zbierajú a zdieľajú informácie a aká je osveta v komunite. Niečo takéto sa odohráva v 26 krajinách Európy, aby teda sa tieto štandardy implementovali v praxi. A ja vás podporujem v tom, že naozaj je naozaj možné nájsť svoj vlastný spôsob, ako progresívne naplniť tieto štandardy, aj keď zákony sa možno nezmenia. Nie je nejaký jeden spôsob, ako implementovať Barnahus alebo podobnú službu. Teraz som vám teda povedala o úlohách viacerých profesionálnych skupín a o štandardoch, ktoré sa v Európe zavádzajú, aby sa vytvoril teda model Barnahus. Ale chcela by som sa tiež vrátiť k otázke, ktorú som spomínala na začiatku prezentácie. Prečo títo odborníci z rôznych agentúr súhlasia, že budú spolupracovať pod jednou strechou v multidisciplinárnych medziagentúrnych tímoch? Jedna odpoveď je samozrejme, že chcú poskytnúť tie najlepšiu kvalitu služieb pre dieťa v jeho najlepšom záujme a tiež podporiť jeho právo na to byť vypočuté a dostať informácie. A naozaj to funguje. Deti
hovoria s menším množstvom ľudí, dostanú efektívnu a komplexnú pomoc. Ich svedectvo sa zachytí skoro a je prípustné na súde. Takisto sa dozvedia, že ich telo je v poriadku a dostanú následnú starostlivosť. Samozrejme, takáto spolupráca má veľké výhody aj pre odborníkov. Profesionáli hovoria o takejto spolupráci to, že cítia podporu, že majú tím ľudí na svojej strane, ktorí lepšie chápu, ako funguje tento proces zo všetkých uhlov a môžu sa navzájom podporiť, aby naplnili svoje ciele v rôznych disciplínach. Spoločne ako tím majú pocit, že pracujú najlepším spôsobom, akým môžu, aby pomohli každému dieťaťu. Ale nemusíte veriť iba mojim slovám, pozrime sa aj na citáty od jednotlivých odborníkov. Nemusíme plánovať a zodpovedať za tie praktické veci ohľadom dieťaťa. Zamestnanci Barnahusu majú celkový obraz, je to neutrálne miesto, kde sa stretávame a spolupracujeme ako rovnocenní. Toto povedala Helen Gestrinová, prokurátorka. Ušetríme veľa času, keďže partneri spoločne plánujú pri tej istej príležitosti. Všimli sme si veľký rozdiel oproti tomu, keď sme mali prípady mimo aj Barnahusu. To znamená, že aj sociálni pracovníci uznávajú, že mimo tohto systému Barnahus to trvá oveľa dlhšie. Dostávame veľkú praktickú pomoc s plánovaním. Aj v momente, keď dieťa príde do Barnahusu, môžeme sa sústrediť na to, čo nám najviac ide, na výsluh dieťaťa. Tiež môžeme vyžiadať pomoc od zamestnancov Barnahusu. Tuto máme vlastne citát od policajtky z Švédska. To znamená, že policajti sa môžu naozaj sústrediť na to, čo im najviac ide. Ďalší citát. Barnahus podporuje spoluprácu medzi psychiatrami pre deti a mladistvých, tiež medzi mestskými úradmi a inými partnermi. To bol tiež citát od psychiatra. A posledný, sme radi, že máme funkčný a hutný aparát, ktorý zjednodušuje komunikáciu medzi partnermi. Naša práca je preto jednoduchšia. Toto bol citát od pediatra. Naozaj sa teším, že som vám dnes mohla prezentovať tento model a dúfam, že si to budete môcť vziať do svojej každodennej práce s deťmi a že budete môcť naďalej rozvíjať národnú legislatívu a prax vo vašej krajine. Ak máte nejaké otázky, prosím, kontaktujte ma a želám vám krásny zvyšok konferencie.